Ale dnes netreba ako dávať príkazy, lebo napríklad byť veselý a smiať sa, tak to je nezmysel. Na tých festivaloch... Ale dá sa to, keď v Severnej Koreji povedia smej sa, lebo strelím, tak to... V Severnej Koreji možno, áno. Dá sa to dať na mobil, že ti to pípne 6 hodín. Dobre, no. Si ho 12. Toto bolo dobre, z ničoho nič počas obeda, no. Na tých festivaloch oni tam, takí tí mladší ľudia hlavne, tak oni si budajú marišku alebo niečo iné veselé. No. A je taký vtip, že taký mladý človek so slúchadlami na ušiach takto tancuje po ulici a zároveň stopuje taxík. No a jeden taxík napriek tomu, čo tam robí, mu zastane a ten chlapík sa pýta toho taxikára, že ste voľní? A on povedal, áno, jasne, som voľný. Tak vystúpte, zatancujeme si.